Čaute ľudia, dneska máme tu nové videjko. Ideme pojazdiť Secret Park s Kikom. Pozdrav sa, Kiko! To je Kiko. Takže ideme pošediť tento park. Nie, Kiko? Áno. A ideme skúsiť nejaké tu blbosti, lebo dlho som tu nejazdil vôbec. A tak no, takže ideme na to. Takže prv si ukážeme, čo tu máme. Takže tuto tá tu na boxa, taká mid, ale dobrá je. Potom tu máme takúto railu, to je tiež bomba, akože, taká mini, no mina. Potom máme toto tu na, to neviem, rozdrbalo sa. Potom máme toto tu na, potom neviem, čo to tu na je. Potom ani toto neviem, čo je toto, ani ešte toto. A teraz tu je to taká raila, kde Kiko. To urobil jeden typek, takže dobre, to urobil z futbalovej branky, takže to je frajer. Takže ide na niečo Kiko. A je frajer, takže ideme jazdiť, no. Takže ideme už preč zo Secretu. Ideme so Kikom na K-Park, čo je tu nedaleko, takže tak no, a o chvíľku sa ozvem. Takže už sme na K-Parku s Kikom. Ideme po Šredi park.